Yes, all we care about is some party, keeping them good vibes in the air now. Sing along now. I put that rocky body now, bounce all night. Keep them guns out of the club, they killing this vibe. Throw it up. Čaute, ahojte, zdravia späť pán u nového videa. To je taký vlastne tutoriál, že ako splatniť svoje videá na YouTube. Takže môžeme začať. Akýkoľvek prehľadač si rozklikneme. Rozklikneme si akýkoľvek prehľadač. Čakám, keď sa to načíta. Dobre, tu si dáme si YouTube. Dáme si môj kanál. A teraz si dáme informácie. Tam dole, kde je zemne, tam musíte mať nastavené Česká republika. Iba Česká republika. Prepáčte Slováci, no Češi sú proste lepší, no. Ale nie, v Slovensku to nájde. Dobre. Jazyk tam môžete mať akýkoľvek chcete. Môžete si vybrať akýkoľvek chcete. Dobre. A keď to máte, teda tak pôjdeme na správca videí, kde to mám tu. Dobre, správca videí a kanál. Kanál a speňažnenie. A ja už mám to speňažnenie, ale tam hore budete mať také modré, že speňažniť, ale ja si to pre vás vypnem a spravím to. Vidíte, tam máte aktivovať speňažnenie. Tak, dáme si a máme speňažené videá. Teraz, keď si chcete dať náhodový obrázok na video, tak nejaké video dáte upraviť a si môžete vybrať. Môžete si dať tam aj vlastnú, vidíte, kliknete na vlastná miniatúra a nechcete dať napríklad, neviem, nejakú blbosť. Toto napríklad. Tak, teraz sa to tam dám. My si to vyberieme. Tak, dobre, už to tam je, my si to vybereme. A vybereme si to proste a tak nič, dobre, vybereme si to a dáme uložiť zmeny a už to máme svoj vlastný náhodový obrazok na videu. Teraz si dáme naspäť YouTube, dáme môj kanál a dáte si svoje videá a tam by ste to mali mať. No, nemáme to tu, tak reštartujeme. Vidíte, mám to tam neuveriteľné. Dobre, tak vám sa s vami lúči a užívajte. Vaša! A nezabudnite, kopírujte. Vaša!